Prvá marcová nedeľa patrila v Holíckom klube seniorov, ženám, seniorkám. Pri príležitosti blížiaceho sa Sviatku žien pripravila základná organizácia jednoty dôchodcov slávnostné posedenie. Medzi oslavenkyne, ako každoročne, zavítal spolu s vedúcim oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františkom Janečkom primátor Zdenko Čambal. V príhovore vyslovil vďaku holíckym seniorkám a v tejto súvislosti vyzdvihol nezastupiteľnú úlohu ženy ako matky, starej matky či manželky. V mene holíckych mužov a mládencov odovzdal predsedničke JDS Viere Mikulášikovej gratulácie a symbolickú kyticu kvetov. Prianie zdravia, radosti a spokojnosti seniorským oslávenkyniam primátor spečatil spoločným prípitkom. Svoj darček v podobe hovoreného slova a hudby venovali prítomným ženám členovia mužského zboru Echo. Žena, matka je srdcom rodiny. To srdce je žriedlom šťastia, lásky, svetla a sily pre celú rodinu. Je nosným pilierom a základným kameňom pri výchove detí. Netrápte sa tým, že pri výchove vám ušla mladosť. Vaša mladosť je ve vašich deťoch, vnúkoch, vo výsledkoch vašej práce. Napriek tomu ste ostali ženami vo svojej podstate, dobrote a kráse. Letela vlaštovienka nad nebíru, štebotala, štritorila tú novíru. Matka naša najdražší, dnes aj svátek, dobrý príbeď, čierna zdraví. Pesničky mužského zboru Echo sprevádzané heligónkou Vladislava Michálka zneli klubom seniorov aj v nasledujúcich chvíľach a spríjemnili prítomným ženám toto slávnostné popoludnie.